Hlbocký vodopád patrí medzi najatraktívnejšie prírodné úkazy v Byčianskom regióne. Nachádza sa v katastrálnom území obce Hlboké nad Váhom a od obce je vzdialený asi 1 km. Vodopád je zároveň aj horským priechodom, ktorý spája obce Hlboké nad Váhom a Súľov. Výška vodopádu je 14 metrov a má tvar lievika. Uprostred vodopádu sa nachádza malá jaskyňa s výrastkom, čím pripomína otvorené ústa. Podobný prírodný útvar sa nikde inde nenachádza. Atmosféra lokality Hlbockého vodopádu sa stala kulisou pre obľúbené rozprávky ako Perín baba, Soľ nad zlato, Sokoliar Tomáš a Dúhová panna. Straník je vrch v Kysuckej vrchovine. Vrch leží v Žilinskom kraji, v okrese Žilina a v katastrálnom území mestskej časti Zástranie, okrajovo tiež Kotrčína Lúčka a Teplička nad Váhom. Jedná sa o pomerne výrazný vrch, vystupujúci na Žilinskú pahorkatinu. Západne susedí malý Straník a Dubeň, severne sa nachádza Veľký Vreteň a Ľadonhora a východne Hradisko a Želehosť. Poloha a tvar vrchu ponúkali vhodnú lokalitu na pobyt a obranu obyvateľom regiónu už v praveku. Archeologické nálezy dokladajú na vrchu rozsiahle hradisko z mladšej doby bronzovej a mladšej doby železnej s presahom do rímskeho obdobia. V súčasnosti je Straník významným centrom pre paragliding a závesné lietanie. Okolie vytvára vhodné termické podmienky na začatie dlhších preletov. Tvar kopca poskytuje vhodné podmienky na svahové lietanie. Na Straníku sa nachádzajú vysielače televízie, rozhlasu a GSM signálu pre mesto Žilina a jej okolie. Nesúvislý lesný porast vrcholovej časti, no najmä blízke horské lúky umožňujú zaujímavý výhľad. Z vhodných miest je vidieť okolité vrchy Kysuckej vrchoviny, časť Žilinskej kotliny, Malú Fatru, Stražovské a Súľovské vrchy, Javorníky, čiastočne aj Kysucké Beskydy, Oravskú Maguru a Lisú horu. Vrchol je ľahko prístupný najmä vďaka prístupovej ceste, vedúcej zo Zástrania takmer na vrchol. Jej časť kopíruje žlto značený chodník, vedúci z Tepličky cez Zástranie.